Pripravte si so mnou tento šťavnatý banánový brownies. Na prípravu cesta budeme potrebovať maslo, vodu a čokoládu. Čokoládu som použila veľmi chutnú a kvalitnú z Yummy.sk. Rozpustíme vo vodnom horúcom kúpeli a odložíme stranou. V miske vyšľaháme vajíčka s práškovým cukrom do peny. Pridáme olej, kyslú smotanu a krátko prešľaháme. Pridáme čokoládovú hmotu a ešte raz krátko premiešame. Pridáme múku, sódu a kakao. Premiešame a pripravené cesto nanesieme na plech. Dáme piecť na 170 stupňov 35 minút. 3 plátky želatíny namočíme do studenej vody. Banánové pyré dáme do hrnca. Rovnako ho nájdete na stránke Yummy.sk a privedieme ho do varu. Vyžmýkame želatínu a pridáme ju do horúceho pyré. Do misky dáme mascarpone, práškový cukor a smotanu na šľahanie. Vyšľaháme hustý krém. Trochu krému odoberieme do horúceho pyré, premiešame a následne celé pyré pridáme do krému. Prešľaháme a pripravený krém nanesieme na upečené cesto. Odložíme do chladničky. Kvalitnú belgickú čokoládu z Yummy.sk otvoríme a dáme do hrnca. Rozpustíme v horúcom vodnom kúpeli spolu s kokosovým olejom. Nanesieme na stuhnutý krém, uhladíme a dáme stuhnúť do chladničky.